Ona vôbec nevidí tú chybu na sebe, ale zasa prehadzuje to na ostatných. Vysvetľovať treba bolo tam, keď si bola s ním na tom rande, tak tam bolo treba vysvetľovať a tam bolo treba povedať, že máš OnlyFans. Rozumieš to? Ona už herečka, ona už to tam ide vyhrať. K Rebeke ja sa ešte vyjadrím. Chcem byť lepším človekom, jebtanerom. Jak smazať účet na OnlyFans pre začátečníkov? Ja neviem, či on je taký submisívny, ten Rastio. Ja len... Čo? To čo povedala? Ahojte všetci, tu je David, ja vás zdravím u ďalšieho videa. Máme tu už 8. epizódu, už sa pomaličky blížime k tomu veľkému finále, ktoré nás brzo čaká, ale kým sa tam dostaneme, tak si zareagujeme na túto epizódu. Ak ste tu noví, tak vás zdravím tiež, moje meno je David a ja robím vlastne reakcie na Rúžu pre nevestu aktuálne, ktoré si môžete pozrieť na mojom kanále. Toto je už 8. epizóda, nebudem to zdržiavať, poďme rýchlo na to. Ráno na vile sa nám začína veľmi zle rozpoloženou myškou a je to z toho dôvodu, že sa cíti jednoducho veľmi zle z toho večera, ktorý bol predtým. Čiže ono sa prišlo na ten OnlyFans a ona sa z toho cíti zle. No tak vôbec sa nečudujem, že sa cíti zle, lebo by si sa mala cítiť zle, ale samozrejme ona vôbec nevidí tú chybu na sebe, ale zasa prehadzuje to na ostatných. No a kto iný tam je tam Anička. Čiže ona sa znovu chytne tej Aničky a hovorí, že Anička za to môže, že mala esa v rukáve, ktoré vyťahla proste tam na tom ceremoniáli a že v živote jej to nezabudne to, že to tam povedala. Ako neviem, čo už viac mám k tomu len povedať, možno len to, že vďaka Bohu, že sa na to prišlo a že ten Rastio to zistil teraz a nie potom, kebyže ty si bola, nedaj Bože, vo finále. Takže ja som veľmi rád, že sa na to prišlo a Anička, ešte raz ďakujeme ti. Na vilu prichádza Krištof a má pre babi novinku a tou novinkou je, že babi čaká ranný ceremoniál rúží. Ešte nikdy sa toto v živote v žiadnej tejto relácii nestalo a babi teda majú ísť si urobiť make-up, pripraviť si nejaké šaty a pripraviť sa vlastne na celý tento ceremoniál rúží. No, Miška, tak tu už idú zasa odviesť, tá je proste z toho, tá už sa vidí v lietadle, as you should, a vlastne a potom niečo tam povie, že ju to bude veľmi mrzieť, keď ona odíde bez vysvetlenia. Hej? Akože, Michaela, aké vysvetlenie by si ešte chcela? Ja toto nepochopím. Hej? Akože, aké vysvetlenie? O čom ty tam točíš? Povedala si mu, že máš OnlyFans, zatajovala si to, klamala si tam niekoľkokrát v tejto show a ona ešte chce vysvetlenie, panička. Vysvetľovať treba bolo tam, keď si bola s ním na tom rande, tak tam bolo treba vysvetľovať a tam bolo treba povedať, že máš OnlyFans. Lenže ty si slaboducha, ty si to nepovedala a toto bol tvoj ortel v tejto súťaži. Podľa mňa, keby ty si taká úprimná a povieš mu to na rovinu, nehovorím, že hneďka na prvom rande, ale na druhom, treťom, možno na štvrtom aj keby, že to povieš, alebo na treťom, to je jedno, 4 si asi aj nemala. Ale vieš čo myslím, keby prídeš a povieš pravdu a povieš úprimne tak, jak to je, tak možno ten Rastio by to ešte nejak akceptoval, možno by ťa tam nechal, že ako na dovolenku, hej, lebo si pekná baba, pekne sa na teba pozerá, možno by ťa tam nechal len tak, že filler, ale akože klamať mu a všetko, a k tomu sa ešte dostaneme, akože to, jak ona mu v tejto epizóde potom klamala a vymýšľala si to, počkajte si na to, ideme ďalej. Začína sa nám tento ranný ceremoniál rúží, ak niektorá baba bola ešte taká rozospatá, tak verím, že ju to veľmi prebralo. A Rastio teda prichádza a ospravedlňuje sa, teda, že zrušil ten večerný ceremoniál rúží, ktorý bol deň predtým. Rastio, ty vôbec sa nemáš za čo ospravedlňovať, absolútne, ja kvitujem toto rozhodnutie, lebo vlastne je dobre sa na to vyspať a urobiť dobré rozhodnutie, keď urobíš zlé rozhodnutie a potom budeš toho ľutovať. Čiže veľmi dobre z tvojej strany. A potom hneďka sa prihovorí Jasmine a hovorí jej, no že bol ale veľmi prekvapený z toho, že Jasminka dostala toľko tých čiernych rúží a že teda nevie, ako to je a že si to bude musieť zistiť teda sám. Ale že už ona je safe, že má akože rúžičku. Trošku mi to také prišlo z jeho strany, ako keby dával za pravdu tým babám, ktoré jej dali tie rúže, lebo ja chápem, že on to nemá skade vedieť, že on nevie teda, že kde je pravda, ale tak musím mať trošku selský rozum. Neviem, proste prišlo mi to také, ako keby fakt bol taký, že no Jasmina, tak ty máš teraz rúžu, ale neviem teda, či som ti ju mal dať, neviem, či neľutujem teraz toho. Také mi to prišlo. Bolo mi trošku smutno a nesmutno, bolo mi ľúto tej Jasminy v ten moment. A prosím vás, ja zasa musím toto povedať, ale tá Jasmína, taká pekná baba, akože fakt vyzerala, na to, že to bolo ráno, tak vyzerala zasa super, pekné šaty mala, make-up, proste fakt pekná baba. Ja už neviem, či ona nie je moja teraz favoritka. Ja viem, že ona každému nesadne, ona je veľmi špecifická osoba, ale proste mne sa páči a normálne by sa mi hodila k nemu.
Ako prvú ružičku dostáva na tomto rannom ceremoniáli Luisa. Zasa musím povedať, že vyzerala veľmi pekne, veľmi ti to svedčí teraz, keď máš tie svoje vlasy a nemáš to teparochne. Fakt veľmi dobre si vyzerala, veľmi cute. Rebeka medzi tým hovorí, že ona si myslí, že je v pohode, rozumieš to, ona už je herečka, ona už to tam ide vyhrať. Rebeka. K Rebeke ja sa ešte vyjadrím, lebo to ja som si není úplne nesedí mi tam na nej niečo, ale to ešte si povieme. No ale Rebeka hovorí teda, že ona si je istá, že dostáva rúžu, aj teda dostáva rúžu, no okej. Potom dostáva rúžu teda Timea a Berenika. Berenika. Na čo? Na čo, prečo? Neviem. Potom dostáva rúžu teda Karolína a Anička a nebolo teda hneď jasné, že bude rozstrel medzi Azrou a medzi Myškou. Hej, to budú také dve sokyne, ktoré vlastne budú v tom rozstreli a tam sa to udeje. Rastio si teda není vôbec istý, koho má vyhodiť, on nevie, či má vyhodiť Azru, či má vyhodiť Myšku. Ja úplne som si není istý, prečo on dal do toho rozstrelu tú Azru, akože podľa mňa mal bližšie k Azre, jak k Berenike, ale možno si to pletiem. Mám tu teraz takú poznámku, že Myška je strašná herečka. Už neviem, k čomu to bolo, ale podľa mňa to bolo to, že zasa robila ksichty na kamery, zasa tam revala podľa mňa, alebo sa tam tvárila, si pamätám teraz. No ako už sme si na to tiež zvykli. Podľa mňa je ale skôr záležalo na tom, ako ona z toho vyjde z tejto situácie, ako to, že či tam ostane, či nie. A Rastio si teda stále nie je istý, koho si vybere, či si vybere tú Azru, či tú Myšku a rozhodol sa teda, že babi zobere na rande mimo vilu a tam sa teda všetko rozhodne. Obe babi si teda zbalili kufor a idú na to rande. To rande sa nachádza v takom akože rage room, ono sa to volá, že demoličná miestnosť. Proste prídete a rozbijate všetko, čo vám príde pod ruky. Milujem, toto je perfektné. Strašne sa vám uľaví, keď také niečo podniknete, doporučujem. A Rastio teda ide otvárať aj nepríjemné témy. A ja musím povedať, že je to taký zvláštny pocit, keď vlastne ideš na to rande a vieš, že vypadneš, alebo že vieš, že tá jedna vypadne. A ja som presne čakal, že ako sa to bude uvíjať, či ako sa to bude rozvíjať a jak vlastne tie baby, či si pôjdu po krku, alebo jedna bude úprimná a tak ďalej. A trošku som si myslel, že to tak aj dopadne, jak to aj dopadlo. Baby tam začínajú rozbíjať všetko okolo a Myška to zobrala skôr z takého psychologického hľadiska, takého konca a rozbíja veci za to, že sa chce zmeniť. Chcem byť lepším človekom, jebtanerom. Chcem byť toto, jebtanerom. A Azra, tak tá vôbec, tá rozumieš, tá tam rozbíja všetko okolo a ona, neznášam neúprimných ľudí. Mám rada úprimnosť. Milujem. Bolo vidieť, že Azra išla po tej Myške, ona jej išla po tom krku, Azra vôbec si nenechávala žiadne servítky, čo sme asi mohli tiež čakať, lebo Azra je malý ďabol, ona proste keď má v sebe tú zlosť, tak aj tú balkánsku ten charakter, tak to proste ukáže a ona nezná meze. Tak toto sme tu mohli vidieť a teda dosť nakladá tej Myške. Hovorí dokonca aj takéto silné slova, ako že ty sa vôbec nehodíš k Rastiovi a pritom Rastio stojí hneďka vedľa, rozumieš tomu? Takže ona fakt akože vôbec si nebere servítku pred ústa. Ak boli teda nejaké kamarátky doteraz, tak teraz už podľa mňa vôbec nie sú. Ja som videla aj na sociálnych sieťach Azru, jak sa vyjadruje pod niektorými videami, pod niektorými fotkami a dosť ide teda proti Myške. Myška samozrejme chce z tejto situácii znovu utiecť, lebo ona ozaj není úprimný človek, není proste, to je fakt, to si povedzme tu teraz na rovinu. A ona niečo hovorí, že toto není vhodný priestor na takéto riešenie tohto. A kedy Michaela, kedy je priestor na toto? Akože kedy, keď už nie tam? Akože toto je tvoja posledná šanca na to, aby ty si sa tam udržala a ty tam povieš, že toto není ten vhodný priestor. A tu Azra hovorí jednu vec, s ktorou sa úplne súhlasím a to je to, že mala mu to povedať skôr, pred tým, ako hovorila o tom, že bola vydatá už raz. Že to nikoho nezaujímalo, že tam mala povedať o tom OnlyFans. Ale Myša, tá zasa si ide to svoje a zase hovorí, že to ona tak nie, že pre ňu bolo toto dôležitejšie, že čo to trepe. Ako... Myša má potom z Azry už strach, tá tam je tak kde v rohu, rozumieš, tá sa tam celá trasie, Azra tá je ďabol a rozumieš, a Rastio, tak ten tam len takto sedí a
A tak to pozerá na nich, vieš. Ten je úplne v šoku, ten nevie, čo má robiť, chudák. Vieš, toto nečakal absolútne, že sa bude podľa mňa diať. On si myslel, že sa to vyrieši nejak normálne. No, ale vôbec. Tu už sme sa teraz dostali do takej fáze, že už sa cítim, ako keby som bol na párovej terapii. Hej? Miška a Azra. Toto akože bola terapia kamarátstva, lebo podľa mňa oni si tam riešili len to svoje kamarátstvo a nie ten vzťah k tomu Rastovi. Ona tam potom povie Michala, že ona je dobrý človek. Hej, že ona je dobrý človek a že Azra, keby bola dobrý človek, tak toto by tam nepovedala. To nie... Miška. Azra je len úprimný človek, vieš. To je úprimnosť. Tomu sa hovorí úprimnosť a nie byť dobrý človek. To je byť úprimný človek. A Azra tam bola úprimná a povedala to proste. Povedala tak, jak to cíti a tak, jak to je. Povedala tam pravdu. Neklamala tam ani v jednej veci tá Azra. A to vôbec nie je o tom, že či si dobrý človek, či nie. Z demoličnej miestnosti vychádzajú všetci emocionálne zdemolovaní a presúvajú sa vlastne na také 3 v 1 rande s prosekom. Azra Rastia kompromituje s tým, že prečo on si zrovna vybral ju do tohto rozstrelu a nerozumie tomu a bolo vidieť, že Rastio nevie vôbec, čo má na to povedať, tak to, ako čo ti má povedať na to, vieš, zasa z druhej strany, tak ako, no lebo neviem, či chceš ísť domov. Taká trošku blbá otázka od tej Azry. No a vôbec nebol teda na to pripravený a povedal len niečo v štýle, že chcel od nej vedieť tú pravdu. Hej, že ju tam zavolal len preto, aby on zistil teda, kde je pravda. No ale jemu už nedošlo teda, že vieš, že ona môže vypadnúť. Akože to také trapné to bolo. Bolo to fakt vidieť, že nevie, čo má na to povedať. Odpovedal na to tak divne. No a Miša vlastne tej zasa to nedá a ona tam zasa otvára to ich kamarátstvo a hovorí, že teda asi to nebolo úprimné kamarátstvo a že by mohla byť úprimná, ale že nebola, ale pritom Azra bola úprimná, akože ja už. Rastio sa ich potom pýta, že či ešte tu je niečo, čo by ste chceli teda povedať a Miša povie, nie, ja som v suchu. To akože jak myslela, moja zlatá? To jak myslela, že je v suchu? Akože ona je v pohode? Že teda ona sa obhájila týmto? Rastio sa teda potom rozhodne, že si zoberie Mišku ešte bokom na také one-to-one rande a musím teda povedať, že toto rande bolo veľmi zábavné. Joj, ja som sa tak bavil, ja som sa perfektne bavil. Trepala tam jedno cez druhé, ona tam prvé povie, že OnlyFans už nemá. Potom povie, že OnlyFans mala. Potom povie, že to sú nejaké akože umelecké fotky len. A potom povie, že teda, že už to asi aj chcela vymazať, ale že nevie, jak to vymazať. Klamala tam zasa, proste klamstvo. Ona podľa mňa ho má ho aktívny kvôli tomu, aby proste ľudia platili tých, čo už tam má, však na čo by to vypínala, rozumieš tomu? Ona by prišla o dosť celkom veľký príjem možno, lebo na OnlyFans si zarobíš celkom dosť. A to, že ona nevedela, jak to má vymazať. Poďme si urobiť takýto test. Zobral som si telefón do ruky a idem sa pozrieť, že ako vymazať OnlyFans, hej? Ako vymazať profil na OnlyFans. Počúvajte. Hneďka prvý krok. Jak smazať účet na OnlyFans pre začátečníkov. Hej? To tu môžete vidieť. Trvalo to doslova koľko? 5 sekúnd? Máte tu normálne aj so screenshotmi, všetko to tu je krásne vysvetlené. Je to doslova, je to 5 krokov. Máte ísť do nastavenia a dáte si tam vymazať profil. To je celé. Michaela, neklam, lebo moc dobre vieš, jak vymazať OnlyFans. Toto si povedala totálnu blbosť. Čerešničkou na torte je to, že ona sa ho teda pýta, že či mu to moc vadí, alebo teda, že či bol prekvapený. Miška, vôbec sme neboli prekvapení, že máš OnlyFans. Vôbec. Ako, joj, v živote by sme to nečakali, že ty budeš mať OnlyFans. Tak kde? Tak kde? Prosím ťa, vôbec. No a Rastio to teda nechce vôbec odsudzovať, ale teda priznáva, že preňho je to veľmi silné sústo na skúsnutie a že teda asi sa cez to nepreniesie vlakom. No a Michala, tak tá už využíva poslednej kvapky šance, ktorú má a už ide do tej ofenzívy a teda ona hovorí, že jej príde veľmi zvláštne, že on si tu chce nechať Azru, ktorá že bola v nejakej show a že tam mala sexuálny styk s niekým, hej? Akože na hlavnej vysielacej stanici. A ja som nevedel vôbec, o čo ide, ale ja som si to potom zistil a že vraj šlo o nejakú farmu, o nejakú reality show, čo máte na Slovensku. Nepoznám, nikdy som to nevidel, takže nebudem sa k tomuto vyjadrovať. Ak tam niečo Azra s niekým mala, tak asi OK. Ona to potom aj vysvetlila, že to bol jej priateľ teda v tejto show. No, nevydalo, vôbec jej to nepomohlo tej Miši a Miška konečne odchádza z rúže pre nevestu.
Rastio sa vracia za Azrou a ďakuje jej teda za úprimnosť a že mu veľmi pomohla v tomto rozhodovaní a že verí teda Azre viac ako tej myši. Na vile sa už začína asi po 10. krát téma na to, že čo padlo u toho, keď Anička utišovala tú Bereniku, keď vlastne sa Berenika vrátila z rande a Anička sa boskávala s Rasťom. A že vraj Anička to bere ako hru a že povedala tam, že to je len hra a že ona je hráčka a tak ďalej. Vôbec to tak nebolo, všetci sme to videli, hovorím to posledný krát, už to nebudem hovoriť v týchto videách, lebo už je toho priveľa, ale nič také tam nebolo. Ona len tú Bereniku ozaj chcela utišiť a povedala, že si to nesmie brať tak osobne a že to je aj hra a že samozrejme sa Rastie tu bude boskávať s viac babami naraz, jak len proste s Berenikou, alebo len s Aničkou, to je úplne jedno. A ja len poviem to, že od Bereniky to je pekne nefér, že nepovie pravdu a nepovie tak, ako to bolo, lebo jediná ona, Berenika, tam bola u toho. Nikto u toho tam proste nebol a tie baby nemôžu vedieť, čo sa tam stalo, vieš. A Rebeka proste tá už mi príde dosť zákerná, tá Rebeka tiež. Na to, aká je herečka, sa tam hrá, tak mi príde dosť zákerná a dačo tam trepe tiež, že Anička povedala po dlhej dobe nejaké súvislé, hej, alebo niečo také. Ako zasa šikanujú tú Aničku a furt sa to točí okolo tej Aničky. Ja neviem, či žalia na tú Aničku, alebo čo sa tam deje, lebo fakt sa to točí okolo tej Aničky a už to nevyzerá pekne. Už to fakt, není to proste dobré. No. Potom tam majú na terase takú kolektívnu, rodinnú, veľmi príjemnú terapiu na čele s slovenskou odborníčkou na traumatické vzťahy Luizou. Azra sa vracia na vilu a baba má teda čo rozprávať. Je celá otresená z toho rande, z toho, čo sa tam všetko stálo v tom demoličnom centre a celkovo ako to proste dopadlo a vysvetľuje babám, že teda už s Myškou není sú kamarátky, lebo ju chcela potopiť a že Azra jediná bola vlastne úprimná v tejto celej situácii. Na to Rebeka odpovie, že sa veľmi sklamala v tej Myške. Rebeka, dobrý deň, vítame. Na vilu prichádza Krištof s ponukou výletu do veľkomesta Kolumbusu na Sri Lanke a rozbíja túto pochmúrnu atmosféru, lenže není to pre všetky baby samozrejme, ale ide tam len teda Karolina, Luisa a Timea. Začína sa nám rande v meste na štvorkolkách. Všetkým babám to ide celkom dobre, ale vyhráva teda jedna baba a to je Timea. Timeu si potom berie hneď teda bokom a ja proste neviem. Mne tá Timea príde taká zvláštna, nesedlá mi ani osobnostne, ani sa mi nepáči moc výzorovo. Prepáčte, ako to je čisto len môj názor. Proste mi tá Timea fakt nehodí sa mi k nemu. Pozerám sa na veľa vecí dosť negatívne, má také divné názory. Často, ak vôbec nejaké má... Proste neviem. Oni potom si tam vyberajú nejaké nové bývanie, samozrejme ako joke, ale proste tam láškujú proste so sebou a nechápem, na čo ju ten Rastio nechal dlho čakať, ale prichádza teda pusa a bolo to také trapné, proste tak sa pozerali, takto sa pozerali na seba, asi ja neviem koľko, 10 sekúnd, ale mne to prišlo, keby to bolo pol hodiny a namiesto toho, aby on bol iniciatívny, vedie chlap, aby on bol iniciatívny, chytol sa toho, vieš, a poriadne ju poboskal, tak on čakal na ňu, keď ona mu dá ten bosk, tak toto ako, ja neviem, či on je taký submisívny, ten Rastio, ale mi neprišiel, vieš, ale je pravda, že zatiaľ skoro no nie skoro každá, ale akože veľa bab mu musí tú pusu dať samé, že on není taký úplne ten iniciátor. Čiže ja by som teda od Rastia čakal, že on bude ten iniciatívny, hej. No, takže toto som si tu tak akože zapísal a to rande celé bolo také, ako pekné to asi bolo, ale hovorím, nie, tá Timea, dačím mi tam nesedí, nepríde mi proste sympatická. V ďalšej časti tohto rande prichádza Rastio na takom starom aute, je to Škoda, čiže asi české auto, také staré ozaj, ale veľmi pekné, ako páčilo sa mi to celé, nefungovali tam brzdy, nefungovalo tam nič na tom aute, ale tak išli tam tých 20 km za hodinu, ale ešte toto som si tu zapísal, že vlastne bolo zaujímavé vidieť, že ako on ich rozdelí, lebo on naložil Karolínu do auta ako prvú a ostala tam len vlastne Timea s Luizou. A zasa bol taký submisívnejší v tomto a opýtal sa tých báb, tak čo mám teraz robiť? A Luisa, vieš, tak čo povie? No tak rozhodni to ty, no. Proste, tak na čo majú to oni rozhodovať, tie baby, vieš? Tak však chlap má byť taký, že povie, jak bude. Ale nestalo sa zasa. A teda Luisa povedala, že no tak urobi, jak chceš ty. A on, ja som čakal, čo urobí, no ale tak naložil tú Luizu teda do toho zadu, tam za ním a k sebe si zobral tú Timeu, no. Asi chcel mať proste k tej Timei trošku bližšie. Na záver tohoto rande Rastio bere babi na taký luxusný drink. Je to v takom proste v tej výškovej budove, v nejakom hoteli asi a bere si potom jednu babu po druhej na randička. Prvá baba, ktorá ide na toto mini randičko je Luisa a ja tu mám len napísané, že sedeli vedľa seba a bola to nuda.
No tak neviem, ja proste medzi nimi, akože je tam nejaká chémia, ja teraz už tam vidím nejakú mini chémiu medzi nimi, ale nemyslím si úplne, že to sú pár, ktorí by asi tvorili do budúcna. To si nemyslím, ale nejaká chémia tam asi je. Je vidieť, že proste tej Luize sa proste veľmi páči ten Rasťo, to je pekné, ale hovorím, nevidím to tam úplne do budúcna. Potom si bere na rande bokom Timeu a bavia sa tam o tom bosku a Rasťo hovorí, že bol veľmi prekvapený, že ona bola taká iniciatívna. No tak ak to mal byť iniciatívny, ak ty proste nie si schopný, tak ako, vieš, tak už musela byť. Ona síce čakala na to, lebo ona je presne tá žena, ktorá čaká na toho chlapa, keď on to začne, ona to tam aj hovorila potom, ale tak nestalo sa, tak musela zobrať osud do svojich rúk, rozumieš tomu? Ako poslednú na randičko bere Karolínu, ale nebere ju ku stolíku, ale bere ju rovno von na pláž, na takú promenádu. Oni sa tam prechádzajú, proste majú také intimčo. Veľmi sa mi to páčilo, to randičko. Ona je taká proste kľudnejšia, tichšia, nerieši proste žiadne drámy, nič. Bosk tam teda nepadol, ale myslím si, že by tam bol, keby Rasťo neboskával už predtým tú Timeu. Asi to je proti jeho nejakým proste interným pravidlám, ktoré on má. On to tam aj hovorí a ja tomu verím. Ja si myslím, že keby nepoboskal tú Timeu, tak s Karolínou by sa poboskal na 100%. Toto rande musím zhodnotiť ozaj, že bolo fajn, aj je kúpil takého maca, jak od kolotočov, ale vlastne bolo to cute, bolo to veľmi milé. Karolína sa potom teda naloží do auta a idú s babami na vilu. Na druhý deň na vile babi hrali hru s plávaním a teda Anička, neviem, že sa tam vytvárala, ale to bolo hrozné. Jo, jak vorvaň vo vode, ale neviem, ja možno by som dopadol takisto. No, ale túto hru teda vyhrala Berenika, potom Azra bola posledná a dostali sa babi do druhého kola. Druhé kolo bolo o tom, že majú v bazéne sa navzájom zhodiť z nafukovačky s takými proste, neviem čo to bolo, s takými penami sa mali vlastne zhodiť. Berenika si vybrala Aničku, čo jej bolo osudné, takže prehrala. Ja teda neviem, jak tá malá Berenička si myslela, že ona pokoná tú 2-metrovú Aničku, rozumieš? No ale tak. A potom vlastne je finále medzi Jasminou a Aničkou a vyhráva, to neviem, či vyhráva, ale je to také trošku nefér. Vyhráva Jasmina len preto, že vlastne Aničku zhodili ostatní dievčatá, ktoré prišli do bazéna a súťažili tiež, aj keď nemali, podľa mňa, OK. Vyhráva teda Jasmina a z Jasminy sa stáva kráľovna, o ktorú dievčatá budú musieť pečovať po celý deň, asi do ďalšieho ceremoniálu. Babi sa potom vracajú na vilu. Ja si myslím, že oni strávili tú noc asi v tom meste na nejakom hoteli, že už sa nevracali asi do tej džungle na tú vilu, lebo prišli vlastne až na druhý deň ráno z toho rande. No a rozprávajú tam o tom rande. Luisa hovorí, že to bol jej druhý najkrajší deň v živote, tak to bolo veľmi pekné. Krištof pripomína, že Jasmina je šéfka teda a že babi musia robiť to, čo ona im povie. Mimo to teda ale prináša aj obálku a Berenika by mala ísť na svoje vysnené rande. No lenže to ešte teda nevedela, čo príde, lebo sa ozvala Jasmina a Jasmina povedala, že tým, že je šéfka, tak vlastne to rande jej zoberie. A tu som taký na vážkach, neviem, možno keby to bola Miša a urobila to, tak ju na totálku, ale tým, že to bola Jasmina, tak vlastne neviem, či už som zaujatý, ja tú Jasminu mám rád, tak mi to až tak nevadilo, už sa dostávame fakt akože do pokročilej proste fáze súťaže, takže ja si myslím, že je to asi na mieste, zasa ako, asi tam videla väčší potenciál v sebe, jak keby tam mala ísť tá Berenika, takže ide teda na miesto Bereniky ona. To rande bolo veľmi príjemné, oni zasa boli na pláži, šantili sa vo vlnách, bolo vidieť neskutočnú chémiu medzi Jasminou a Rasťom. Ako páčilo sa mi to celé, ja si myslím, že fakt, že dobre, že to urobila. Dokonca Rasťo uznal, že sa mu páči, že prišla Jasmina a nie Berenika, koniec koncov, takže ja si myslím, že to malo dopadnúť tak, jak to dopadnúť malo. Jasminka sa nám vracia na vilu, celá nadšená, fakt akože prišla, bola veľmi taká uvoľnená, fakt ako páčilo sa jej, to bolo vidieť, že si to užila a začína sa nám aj cocktail party, baby už sú všetky nachystané, vyzerali veľmi dobre, musím uznať fakt, že ten tým okolo nich sa postaral teraz a fakt každá jedna vyzerala super, žiadne otrasné účesy tam ani make-upy, fakt vyzerali veľmi dobre, celá party je vlastne v téme Jamesa Bonda a Timea si už po prvom bosku verí, že by ona mohla byť tá Bond girl a že už má k tomu veľmi blízko. No, Timejka moja zlata, vieš, ak sa hovorí? Tak blízko, ale pritom tak ďaleko.
Prichádza Rastio, vyzerá tiež super, má taký smoking čierny, vyzerá fakt veľmi dobre a bere si vlastne jednu po druhej babe na nejaké tieto randička. Ako prvá ide Rebeka a tá vlastne rieši Kiku, hovorí, že jej to je ľúto teda, že obišla takýka stále a bla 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 bla, len sa tam usmieva. Ja neviem, mne proste tá Rebeka, čím viac ju vidím na tej obrazovke a čím viac je na kamere, tak tým viac mi príde nesympatická a taká zákerná. Ja neverím tej Rebeke, že je úprimná. Proste niečo mi na tej Rebeke nesedí. Akože sorry, ale fakt u Rebeky som taký, že vieš, tá už sa cíti, že už to vyhrala. Tá si tam hraje už na pani. Možno aj to mi vadí trošku, ale aj tak si myslím, že nie je úprimná, že niečo tam proste je s tou Rebekou. Potom tu máme dámsku volenku a baby si majú Rastia vyzvať k tanci. Jedna po druhej sa toho chopí a keď vlastne s ním tancuje Berenika, tak Ježiš, to čo tam ona zatrepala, ona tam niečo povedala v štýle, že a teraz čo by si mi chcel urobiť? A ja len, čo? To čo povedala? Akože to teraz čo by si mi chcel urobiť? A aj on bol z toho v šoku, však on sa jej pýta, že to čo si povedala? Môžeš to ešte zopakovať? Halo? Ešte raz, prosím. No Azra, tak tá sa zalikla aj tým prosekom skoro. Tá bola v šoku. Tá úplne, že to, čo povedala. Neviem, akože čo tým ona myslela, že či chcela pusu, alebo akože niečo, ale bolo to trápne. Ona nevie, žiaľ, ona nevie komunikovať asi s chlapmi. Ale akože toto povedať u tanca chlapovi, to ja neviem. Proste také divné to bolo. Ďalšia baba, čo s ním tancuje, je Azra, tam mu dá aj pusu, ale tak to už baby asi neriešia, už im to je jedno v ten moment, podľa mňa už boli aj spité. A posledné baby, ktoré s ním idú tancovať, sú vlastne Rebeka a Anička. Ja som sa trošku bál, jak to tej Aničke pôjde, lebo vieme, že je drevo, ale tancovala veľmi dobre, bolo to fajn. A Rebeka, tak tá už rozumieš, tá už sa s ním vidí, tá už podľa mňa, keď tam tancovali, tak tá už sa videla, jak tancuje s ním na prvý tanec na svadbe. No. Nakoniec tejto cocktail party si bere Rastio Bereniku bokom a chce teraz sa s ňou porozprávať, lebo nemal šancu kvôli tomu, že Jasmina jej zobrala to rande. A jediné, čo Berenika tam povedala, tak ona mu hovorí o tom, že ako si pila prosečko a ako jej bolo ľúto toto, že ona jej zobrala to rande a že bola smutná celý deň. Zasa to tej smiechy. Neviem, proste Berenika, no už dosť, už o nej, už proste nechcem o nej ani počuť. Začína sa nám ceremoniál rúží, už teda druhý v tejto epizóde a Timea dostáva rúžu ako prvá. Podľa mňa to bolo asi kvôli tomu randičku, že si dali tú pusu, teraz prvú, tak chcel to tej Timei dať asi najavo, teda, že sa mu páči. A Luisa potom, tak tá hovorí, že tá už sa vidí vo finále s Rebekou. Hej. Určite. A Berenika vlastne vypadáva. To sú také 3 body, čo som si to zapísal asi z toho ceremoniálu rúží. Inak celý ceremoniál bol taký v pohode, ako žiadna dráma sa tam neudiala konečne. A vidíme, že sa to už vylepšilo, tam tá atmosféra medzi babami, keď tam není tá myška. Ozaj akože je vidieť ten obrovský rozdiel, keď tam bola a keď už tam teraz není. Takže vypadáva teda tá Berenika. Ja si myslím, že je veľmi dobre, že vypadla. Ja hovorím, ja Bereniku by som typoval na top 20. Podľa mňa už dávno tam nemala čo robiť. Ona je proste mladička baba, potrebuje ešte objavovať. Takže si myslím, že to takto malo dopadnúť. Vážení, čo sa týka tejto epizódy, tak to už je za mňa všetko. Ja len poviem jednu vec. Niekto hovoril v komentároch, že keď vypadne myška, takže vraj na vile bude nuda a že tam nebude žiadna dráma. No, ja si to úplne nemyslím, lebo jednak začína sa nám veľká súťaživosť medzi tými babami, takže jedna druhu bude chcieť podkopnúť nohy, to ja som si 100% istý týmto. A nezabúdajme na to, prosím vás, že tam máme Azru. Akože Azra sa podľa mňa teraz postará o to, čo Myška tam zanechala. Hej, čiže ja si myslím, že od drámu vôbec nebude núdze a že naopak sa to ešte len začne, lebo sme videli už uputávky na ďalší diel a tam bolo pekne vidieť, že dráma teda ostáva vo vile a nikam sa nesťahuje. Takže som veľmi zvedavý, čo bude ďalej. Na záver tohto videa by som sa vám chcel poďakovať. Ďakujem za všetky komenty, za všetky lajky, ktoré mi dávate. Ak ma ešte neodoberáte, tak mi dajte ten odber. Je to úplne zadarmo, nič to nestojí. Ten content bude zaujímavý. V finále máme už čoskoro, je to za rohom, tak neho to neprídete. A ja vám želám teda ešte pekný víkend, užite si to a vidíme sa, dúfam, u ďalšieho videa ďalej. Tak čau.